zdravím ťa, máš za sebou celkom úspešnú sezónu 2018. Aké sú tvoje plány do budúcna? Ahoj, tak v prvom rade ďakujem pekne za pozvanie. Táto sezóna bola pre mňa naozaj mimoriadna, lebo sa mi podaril splniť sen, taký môj kulturistický, keď som vyhral majstrovstvá sveta po asi 20 rokoch snaženia a získal pro kartu. No a otázka teraz stojí tak, že čo s tým? Predsa len už mám aj svoj vek. Budem mať 38 rokov a aj to telo už nie je také, ako bolo kedysi, že proste som zvládal tie tréningové záťaže v takom objeme a rozsahu a náročnosti. Takže v podstate súťažím už teraz na tom najvyššom leveli. Takže si budem musieť dobre premyslieť, že či sa budem ďalej aktívne venovať tomuto vrcholovo a presúdim toho pro tábora, alebo budem v podstate nejakým spôsobom súťažiť ešte niekedy medzi amatérmi ako master súťažiaci a tak ďalej, pretože táto vrcholová kulturistika na profesionálnej úrovni si vyžaduje hrozne veľa cestovať po svete, po súťažiach a sú to aj veľké náklady finančné na letenky, na ubytovania, na štartovné a tak ďalej a v podstate bez aj silných partnerov sa to na tejto úrovni nedá utiahnuť. Čiže tak ako ja som ten šport a kulturistiku robil celý život z učiteľského platu, z trénerského, ako hobby, ako niečo, čo mám rád, čo robím zo srdca, tak na tej vrcholovej úrovni už to nestačí. Takže ak by sa podarilo nejakým spôsobom osloviť alebo nájsť niekoho, kto by bol ochotný mi pomôcť profesionálnu kariéru kulturistu, budem rád. V opačnom prípade to ani nemá význam skúšať, lebo si to nemôžem dovoliť. Čiže doteraz si súťažil len z učiteľského platu a z toho trénerského. Čiže potrebuješ nejaký iný zdroj, možno nejakého sponzora, ktorý by ťa potiahol. Máš nejakých sponzorov, keďže si takýto úspešný? Jasné. Posledné 2 roky spolupracujem vlastne s firmou Jim Beam, ktorej veľmi pekne aj týmto ďakujem za pomoc. Je to hlavne pomoc doplnkovou výživou, to znamená, že mi odpadá tá starosť, čo sa týka doplnkovej výživy, čo je obrovská výhoda. Málo športovcov má takéto možnosti, ja si to uvedomujem, ale tak ako som spomínal na tej vrcholovej úrovni, kde by som musel cestovať po svete, po tých prosúťažiach, čo je mimoriadne náročné na čas, na prostriedky, tak už aj takáto forma pomoci nestačí, je to málo. Takže z tohto titulu sám neviem, ako v tomto smere ešte ďalej nejak ten svoj potenciál a ambície a skúsenosti zúročiť. Čiže si teraz na také nejakej križovatke, síce si dosiahol svoj životný úspech, ale nevieš kam ďalej, čiže je to pre teba výzva. Áno. Určite pre mňa by už nemalo nejakým spôsobom význam ďalej súťažiť na tej amatérskej úrovni, pretože mám 4 tituly majstra Slovenska, 2 tituly vicemajstra sveta, majstra sveta tohto roku. Nevidím v tom zmysel ďalej pokračovať, človek sa chce stále posúvať, dávať si nové ciele, nové výzvy. Ale bohužiaľ momentálna situácia je taká, že si nemôžem dovoliť súťažiť na profesionálnej úrovni. Takže momentálne budem cvičiť pre seba a keby sa niečo v tejto veci zmenilo, tak zmením aj ja svoj názor a vyskúšal by som si to aj medzi tými profikmi. No jasno, veď spomínal si, že máš 48 rokov, čiže stále je ten čas aj Dexter Jackson, Dexter Jackson 50 je pravda, že tí najlepší kulturisti sú niekde medzi 35. a 40. rokom života, keď tie svaly sú už dozreté a ja to sám vnímam aj na sebe, že to telo vyzerá úplne inak reaguje, napriek tomu, že ja cvičím menej a s menšími váhami, ako som cvičil pred 10 rokmi a som lepší a dokážem naberať ďalej svaly. Vzhľadom na skúsenosti, na prístup k tomu tréningu, na prístup k životospráve, človek už pozná to svoje telo, to znamená, že už nemusí ísť tými rôznymi odbočkami, križovatkami naspäť na kruhovú viac, ako sa hovorí, ale viac menej už ide, dá sa povedať, že rovno vpred, lebo už vie, čo má robiť. Lebo že ja už teraz tie chyby, ktorými som si musel prejsť za svojou tvrdohlavosťou a keď som teraz nepočúval starších, skúsenejších, lebo som si myslel, že ja viem všetko, tak toto obdobie už mám za sebou. No ale žiaľ Bohu, stále má to veľa rokov a ten čas proste prešiel. Nemal si žiadneho mentora, ktorý by ťa
posúval dopredu počas tvojich začiatkov? Spočiatku, áno, úplne spočiatku, keď som začínal trénovať, tak ja som cvičil doma sám. Ja som bol mladý chalan ako väčšina puberťák, ktorému sa páčil Schwarzenegger a chcel mať veľké svaly, lebo to bol proste veľký chlap, ktorý všetkých zoloduchov chytí pod krkom a proste ide z neho rešpekt a to sa mi proste páčilo v tom veku, ma to nejakým spôsobom oslovilo, chcel som byť rešpektovaný v partii za sranou. Tak som začal cvičiť. Byť najväčší v triede a proste a pomáhať slabším. Ja som nebol ten typ, že sa musím ísť byť a ukazovať to v tomto smere, že byť nejak agresívny, ale skôr pomáhať rovesníkom. To bolo také konštruktívne. Áno, ja som to takto vnímal, našťastie. No a potom som začal v podstate trénovať sám, lebo samozrejme, že taký puberťák, tak on je najmudrejší na svete, však kto by vedel dať viacej. Takže ja som si cvičil sám v pivničke a tak, jak som si prečítal niekde Muscle Fitness. Samozrejme, že to bola hlúposť, lebo 14-15 ročný chlapec nemôže držať dietu Jaya Cutlera alebo Dextera Jacksona, ktorý a cvičiť ich tréningy, to je úplný nezmysel. Ja som bol viac chudý než svalnatý. Ja som bol úplne ako antilopa. Presne tak, takže ja som potom nejaký ten rok doma trápil a v pivnici. A jedného dňa otec prišiel, že rozprával s trénerom, je to pán Cleary, on bol kedysi majster športu, súťažil ešte so Schwarzeneggerom v 70. rokoch, je to Košičan, už teraz má 70 rokov, veľký frajer. No a to bol vlastne pán, ktorý ma naučil základy, úplné dýchanie, ako sa má správne cvičiť, urobil mi prvý tréningový plán, taká klasika, Ačko, Bčko, predná časť tela, zadná časť tela, deň voľná, zase predná, zadná a 2 dní voľná. Sú to tréningové plány, ktorými on vlastne trénoval a prešli nimi aj takí kulturisti ako Jarko Horváth na začiatku, Šáni Sási, proste všetko majstri sveta, juniorskí a mužskí. Takže ja som tak cvičil a tie plány reagovali neskutočne. Otec si povedal, že chlapče, ty asi to myslíš vážne, tak ty si tam v tej pivničke ublížiš. Takže to OK, radšej poďme za trénerom. A urobil super vec, pretože ja som sa v podstate hneď od začiatku ako 15-16 ročný chlapec naučil správne trénovať a počúval som, lebo som bol v prostredí, kde boli kulturisti, kde bol ten tréner a som bol najmladší, to znamená, že som držal hubu a krok, ako sa vraví. Takže som tak rýchlejšie aj dospel, aj som počúval názory tých starších kulturistov, zliadal som k ním, páčilo sa mi to, no a vyvaral som sa množstve chýb, ktoré by som veľa rokov robil a to dneska robí aj veľa mladých ľudí, že jednoducho si nedá povedať, myslia si, že si niečo prečítajú a že to je super a že tak to má byť, ale hovorím, každý sme iný a oni sa hlavne nevedia sa posúdiť objektívne, ako ťa posúdi nejaký iný človek, odborník. My všetci máme tendenciu skrznúť k nejakému, ako to mám povedať, človek sa adaptuje a proste zlozvykom, áno, presne, zlozvykom a k nejakým takým pohodlnostiam, že stále cvičíš cviky, ktoré sú ti pohodlné, lebo si v nich silný, vyhovujú ti. Ale to je proste obrovská chyba, lebo svaly majú neskutočnú schopnosť adaptácie. Oni si zvyknú tie tréningové stimuly. A tí chlapci vyzerajú celé roky rovnako. Majú rôzne disbalancie, takto ramena vpredu, pretože proste predné delty sú silné zo všetkých tých tlakov, čo do nekonečna robia bench press. Zadné, áno, nestrečujú, to je skrátené. Vzadu zase slabý chrbát je, hej, lebo áno, zadné ramena, takisto slabý rozvoj zadnej hlavy deltových svalov. No a to presne je v dôsledku tej nevedomosti a aj pohodlnosti. Takže preto... Si chcel povedať, že od toho útleho veku, ktorý si začal cvičiť, aj vďaka tomu, že si mal trénera a tých starších, si sa vyvaroval nejakým zdravotným problémom. Áno, je to tak, musím poklopať na drevo, že doteraz nemám nejaké problémy. Ja si myslím, že aj vďaka tomu, že som sa už vtedy naučil správne cvičiť, že som cvičil aj tie nohy, lebo tréner mi povedal, Janko, ty si vysoký, ty keď teraz zanedbáš nohy, ja viem, že tebe sa to nechce, že ty chceš mať bicepsy, veľké ruky, ale proste ty keď teraz zanedbáš nohy, ty už to nikdy nedobehneš. Stále budeš vysoký, žirafa na tenkých nožkách a ja som stále tie jeho slova mal pred očami. Išiel som trénovať ako 16-ročný, hej, vysoký, chudý, jak špageta. A proste lámal som sa tam na tých drepoch, hej, so 40 kilami a išlo mi kríže a kolena a všetko. Ale proste som to nejako, hej, som sa nejak prinútil a robil to, lebo stále som mal tie slova, budeš mať tenké nohy, budeš mať tenké nohy. A som si povedal, že dobre, musím cvičiť tie nohy. A bola to taká výhoda, že veľa mojich kamošov, rovesníkov, čo cvičia, alebo aj kulturistov, ktorí sú vysokí, majú handicap v tých nohách. A ja našťastie tým, že som dostal tieto informácie a zobral som si ich za svoje, tak som to telo tak rozvíjal komplexne, tak som to aj vnímal, tú kulturistiku a
preto som častokrát tie súťaže vyhral, nie preto, že som bol najväčší na tom pódiu, alebo najviac brutálne vyrysovaný, ale kvôli tej symetrie postavy, že keď ma tí rozhodcovia videli, tak si povedali, že OK, má to svalov, OK, je estetický, je symetrický, čo mu poďme vytknúť? No nemám mu čo vytknúť, lebo všetko je také, OK, nič nevyčinieva, nič nezaostáva, formu má dobrú, no tak mu dajme medailu. Tam to skončilo vždy. Takže takto viac menej skončilo vždy a preto niekedy aj tí superi, že prečo on, tak lebo ten nemá hrudník, ten nemá chrbát a tak ďalej, takže darmo, že boli väčší odo mňa a ja som častokrát zlákol, keď som prišiel do rozcvičovne pre súťaž, že on táto môže byť to je obrovské monštrum, to nemám šancu poraziť a ono sa to vždy ukáže na pódiu až v pozách. To sú tie klasické backstageové ohováračky, ten nemal hrudník, ten nemal takú separáciu deltov alebo hocičoho chrbta, ten bol horší ako ja, ale presne tak ako hovoríš, proste keď máš hmotu, keď si dobre vystavaný, tak ti to dajú. Presne. Ja som bol vždy ten typ skôr takého pódiového kulturistu. Ja som nebol taký chalan, ktorý proste musel byť za každú cenu viditeľný alebo veľký taký wow efekt, že proste som vošiel, že wow, aký chlapisko. Že ja som nikdy tak ani nechodil, ani sa tak neobliekal, úplne normálne a tá moja postava fakt vynikla až v tých pozách na pódiu. Všetci tak pozerali, že on, vysoký taký, no ale potom boli prekvapení na tom pódiu, keď skončili 3., 5., 6. Čiže som to vedel vždy predať. Takže som to vedel vždy predať, aj keď je pravda, že nie som ten typický exhibicionista. Pre mňa to pódium väčšinou bolo z počiatku veľa rokov skôr utrpením, ja som si to nevedel užiť, ak mi všetci hovoria, že idem na stage, na pódium, idem si to tam užiť, ja som to tam nešiel užiť, ja som proste, pre mňa užitie si bola celá tá cesta, celá tá príprava, keď som videl, ako sa to telo mení, mňa toto bavilo, to ma uspokojovalo a keď som videl, že som lepší, než som bol naposledy, alebo pred rokom, pred 5 rokmi, že to niekam smeruje, že nestagnujem, tak toto ma uspokojovalo. Skôr než medaila, alebo nepremýšľal som nad tým, že musím vyhrať majstrovstvá Slovenska, pretože ja som ich 10 rokov prehrával. Ja som súťažil proti kulturistom, ako sú Havlík, ako sú Solár, ako sú Čambal, proste top obrovské mená a ja som vedel, že tam príde medzi nich, že proste vyhrať nezmysel. A teraz čo, nepôjdem na súťaž? Pretože tam bude súťažiť Havlík? Nie. Ja som si povedal, že ja si len tú súťaž pripravím kvôli sebe. Nie kvôli tomu, kvôli medaile, alebo kvôli, neviem, poraziť niekoho. Ja som chcel poraziť sám seba, to ma bavilo ma cvičiť a vedel som, že s týmto športom si nikdy nezarobím, nikdy nebudem žiť niekde v LA a chodiť na Ferrari alebo niekde. Proste to nie je o tom, lebo keď dneska niekto takto rozmýšľa, alebo mladí začínajúci cvičenci, že vidia Instagramové proste hviezdy, ktoré sa super majú a tak ďalej, tak to už je začiatok konca. To proste, keď niekto takto začne uvažovať, že za tým cieľom to budem robiť, tak už nech sa na to rovno vykašľa. Lebo to proste sa nedá dosiahnuť nič. Človek to musí robiť úplne srdcom, musí mať k tomu úplne iný prístup, robiť to ako hobby a tešiť sa z toho a robiť to dôsledne proste. Nesmieme ten šport zožrať, že oddať sa tomu športu. Stále musím byť pánom tej kulturistiky a nie kulturistika môjim pánom. Lebo potom je to stratené. No presne tak. Ja musím byť ten, ktorý povie tej činke a nie bude činka rozkazovať mne a podobne. Takže takto. Spomínal si, že si učiteľ teda stále? Učím ešte stále na strednej škole, aj keď už len na polovičný úväzok, lebo venujem sa aj trénerstvu osobnému, čiže snažím sa to nejako sklbiť, čo mi aj celkom vyhovuje, lebo sú to dva také rozdielne svety, aby to nebolo také monotónne, aby sa aj mne to fitko úplne nesprotivilo, takže venujem sa žiakom. Ale hlavne ma baví to trénerstvo a najmä treba aj príprava pretekárov na súťaže, lebo to je niečo, čomu rozumiem najviac, čomu sa sám venujem strašne veľa rokov. Takže čiže si ochotný pomôcť. Predať, áno, nejakým spôsobom áno, aby mi aj ten šport, aby som si zarobil na živobytie tým, čo ma baví a čo mu rozumiem najlepšie. Takže to je, jasné, to je také najviac uspokojujúce asi. Jasné. A ponúkaš aj online coaching alebo čisto len osobné tréningy? Áno, práve že v poslednej dobe aj vďaka tým sociálnym sieťam, že človek sa nejak viacej zviditeľní a tým úspechom, ktoré som dosiahol, tak mi píše veľa ľudí aj ohľadom online coachingu a v poslednej dobe je toho dokonca viac než osobných tréningov, čo ma teší, pretože je to z pohodlia domova. Áno, je to jednak z pohodlia domova a
niekedy je to náročné, viete, tá proste práca aj v škole s tými žiakmi vyčerpávajúca, potom príde do fitka a sú rôzni ľudia, je to práca s ľuďmi a tí klienti častokrát to nie sú vrcholoví športovci, to sú bežní ľudia, ktorí prídu, sa potrebujú odreagovať, vyrozprávať sa a všetko to svoje bremeno, ktoré on jeho ťaží alebo ju ťaží, posunú to na mňa a každý z nás je schopný to absolvovať len do určitej miery a skôr či neskôr potom buď vybuchne, alebo v podstate... ako filter. To, áno. Oni stále psychológ. Psychológ. Viac psychológ ako tréner častokrát si pripadám. Takže preto mi ten online coaching vyhovuje, že je to také pokojnejšie celé a tí ľudia komunikujú so mnou cez siete a posielajú fotky a spätnú väzbu a ja im tie plány upravujem. A čo si o tom myslíš? Toho klienta predsa len vidíš fyzicky, vidíš ako cvičí. Je jasné, že si netráviš 24 hodín, ale keď si máš tréningy 3-4 krát do týždňa, vidíš jeho progres. Kdežto na fotke svetlo, uhol, vieš ako sa fotíme aj my, že proste nech to najlepšie vidno, že ten klient si môže takto nejako uľahčiť cestu a či to má vôbec... Môj názor je taký, že kompletné plány, to znamená aj tréningové a tak ďalej, nemá veľký význam dávať začiatočníkom, ktorí nevedia, ako majú cvičiť, lebo oni nevedia, ako s tým plánom naložiť. Častokrát aj chcú vypracovať tréningové plány. Ja som ešte nebola cvičiť, ale chcela by som začať. Viete mi pracovať plány? A viem, ale ako budete vedieť, čo máte robiť, ako to máte robiť. To znamená, že ten online coaching, a hlavne pokiaľ ide aj o tréningovú metodiku, nie len o stravovacie plány, tak je potrebné už byť niečo mať za sebou cvičené, nebyť začiatočník. Proste minimálne aspoň nejaký pokročilý cvičenec a potom to má význam, pretože už vie, ako má trénovať a na základe všetkých tých vstupných informácií, ktorými ten človek o sebe dá, ja viem ten tréning nastaviť, ako si ja myslím, že bol optimálny na jeho výkonnosť. No, tým pádom sa s tým dá ďalej pracovať. To nie je tak, že niekomu dám plán a rob si. Ja musím okamžite hneď vedieť jeho spätnú väzbu, ako na to reaguje, ako sa cíti a tak ďalej. To znamená, a na základe týchto výstupných informácií ja potom spravím následne úpravy. Ale na to človek už potrebuje niečo vedieť a chápať tie rozlišnosti ľudského organizmu a mužského, ženského a rôznych disbalancí a hormonálnych a metabolických porúch a všetkého. A to sú už presne také veci, do ktorých ani nechcem zachádzať, lebo to je na odbornú problematiku, ale to je ten online coaching. Rozumiem pár ľudí v odbore a tých klientov ani tým asi lepšie nezaťažovať. Tak asi presne. Im to nedá nič a tebe to dá spustu energie, aby si vysvetlil niečo, čo nedokážu vysvetliť, pokiaľ nemajú základy. Presne tak. To je ako keby ja som nevedel šoferovať a mi povedal, že ideme na Formulu 1 na okruh. No, presne. Čo tam je? Som doteraz akorát hral PlayStation. Dobre, Janko, my ti ďakujeme za to, že si prijal pozvanie a za skvelý rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie a teším sa, že môžem reprezentovať NABU a VFF-ko. Je to super asociácia, federácia, ktorá podporuje talenty pretekárov a vďaka nej môžeme vlastne chodiť a vidieť svet a cestovať, reprezentovať. Takže to si vážim a za to ja ďakujem. Ďakujeme.